Undertale je von už takmer celú dekádu, no ja som mal možnosť si ho zahrať poprvýkrát len nedávno a úplne mi zmenil pohľad na svet videohier. Než začneme, chcel by som len pripomenúť, že môžete bezplatne podporiť tento kanál odberom, prípadne lajknutím videjka, čím mi neskutočne pomôžete. Ja už nebudem zbytočne zdržovať a dúfam, že si ho užijete. Predtým, než som sa vydal na únikovú výpravu zo sveta príšer, som o hre vedel len dve veci. Že je to tá hra s absolútne odpornou grafikou a že v nej budete bojovať pomocou srdiečka v akomsi to štvorčeku. Ruku na srdce, asi každému z nás už na For You page vybehol nejaký insane Undertale edit, ktorému v podstate vôbec nechápal. A práve o to viac som koniec koncov ostal prekvapený, že táto na prvý pohľad odpudivo vyzerajúca hra dokáže ponúknuť. Hneď po spustení nám bude priblížený pomerne jednoduchý príbeh. Veľmi dávno žili ľudia a monštrá v mieri, kým medzi nimi nevypukla strašná vojna. Po víťazstve sa ľudia rozhodli vyhnať monštrá do temného podsvetia, kde ich pomocou kúzla uzavreli pod bariéru. Po mnohých rokoch sa Frisk, teda vaša postava, ktorú mimochodom môžete aj premenovať, vytrepala na vrchol hory Ebot, o ktorej sa traduje, že sa z nej nikto nikdy živý nevrátil. Tam drisne dolu obrovskou dierou, siahajúcou až do ríše príšer. A vašou úlohou je dostať sa opäť na povrch. Od tohto momentu budete mať možnosť preskúmať otvorený svet tohto RPG, v ktorom budete väčšinu času riešiť hádanky, bojovať alebo sa vykecávať s miestnou spoločnosťou. To však pokiaľ sa vás nepokúsi zabiť. A tú časť s tým raptaním tu či tam, myslím doslovne, najhlavnejšou hernou mechanikou sú v podstate vaše rozhodnutia. Vykecáte sa z nepríjemnej situácie, ušetríte nevinného chudáka, alebo ho kruto a drsne necháte zomrieť výmenou za pár expov a goldov. Práve túto voľbu necháva hra na vás a často vám bude pripomínať rozhodnutia, ktoré ste spravili a nemilosrdne sa vám smia do očí za následky, ktoré zanechali. Ak však nie ste výrečný, trpezlivý, alebo len túžite po prelievaní krvi a vyriešiť problémy verbálne nie je vaša šálka kávy, zaujímať vás bude hlavne priebeh súboju samotného. Ten pozostáva z dvoch častí. Útoku, pri ktorom sa jedná o skill check, a obrany, pri ktorej sa snažíte uhýbať nepriateľovým útokom. Pre toho, komu dojdu HP, sa hra končí. Práve táto časť Undertale na mňa urobila najväčší dojem, pretože mi ukázala, že aj ovládanie pozostávajúce len zo 4 šípok na klávesnici dokáže priniesť dynamický, pestrý a hlavne obtiažný kombat systém, aký som ešte nikdy nevidel. Unikátne mechaniky bossov, ktoré ho kompletne menia, vždy prišli relatívne nečakane, no stále boli dostatočne jednoduché na pochopenie a tak súboje boli vždy neskutočne zábavné. V jednom momente sa vyhýbate projektilom a za okamih preskakujete hromadu kostí ako v skákačke, alebo sa s lúčmi rozličných farieb hráte na stáť-nestáť. Vaše napínavé súboje bude pritom doprevádzať úžasný soundtrack, ktorý zážitok z hry posúva na ešte vyššiu úroveň a v boji vám dodáva takúto správnu energiu. Ale aj mimo súboje veľmi pekne doľaďuje atmosféru jednotlivých častí sveta, ktoré navštívite. Stónin mimochodom krásne vycítite, či ste v bezpečí, alebo by ste mali byť na pozore, aj keď vás hra občas rada potrolí. Hovoriac o trolení, sa dostávame k bodu, ktorý ma dokázal prvotne prekvapiť možno aj viac ako samotný súbojový systém. A to fakt, že hra búra tzv. Pomyselnú štvrtú stenu. Niektoré postavy si uvedomujú, že sa nachádzajú v hre a že ako hráč máte možnosť hru uložiť. Preto aj napriek načítaniu staršieho saveu si budú veľmi dobre pamätať, čo ste spravili, komu ublížili a neustále vám pripomínať hriechy a zlo, ktoré ste napáchali. Alebo práve naopak, zdôraznia, že aj napriek možnosti zlé rozhodnutie odčiniť, ste s ním nič neurobili. Ako negatívum však mnoho ľudí môže považovať práve grafiku hry. A aj keď náhadovka môže naznačovať presný opak, mne sa osobne celkom páči. Páči sa mi skrátka tá jednoduchosť, hlavne v dobe, kedy sa herný priemysel snaží priniesť čo najrealistickejší zážitok z hry a s vizuálmi pomaly nerozoznateľnými od fotografie. Práve v týchto časoch dokáže Undertale predať hlboký a komplikovaný príbeh prostredníctvom pár pixelov a zároveň tak umožní vyniknúť oveľa podstatnejším aspektom hry. Som si však plne vedomý faktu, že nie každý zdieľa podobný názor a práve vzhľad môže mnoho ľudí od Undertale odradiť, rovnako ako aj môjho kamaráta, ktorý ho skrátka označil za odporný a ohyzný.
Čo je podľa mňa strašná škoda, pretože hlavne po príbehovej, ale aj hrateľnostnej stránke sa jedná o neskutočný zážitok. Dokonca až taký, že samotný Checkloud sa rozhodol zafinancovať český preklad hry a možno tak práve pre vás odstránili jazykovú bariéru pre lepší zážitok. Já jsem veliký příznivcem Undertaleu a dokonce takovým, že já jsem vlastně zaplatil fanouškovský překlad a díky tomu tak Undertale dneska je dostupný i v češtině. A pokud vím, tak normálně volně by mělo být, akorát ne na Steamu. Pokiaľ vo vás toto video vyvolalo záujem si Undertale aspoň vyskúšať, určite odporúčam skúsiť Deltarune, čo je vlastne pokračovanie, respektíve paralelný príbeh Undertale, ale s krajšou grafikou a ešte o kúsoček lepším kombatom. A najlepšie na tom je, že prvé 2 kapitoly sú úplne zdarma na Steame ako demo, pričom sa jedná o viac ako 5 hodín zábavy. Ak sa k tomu dokopem, na Deltarune by som chcel spraviť samostatné video, ktoré ak nechceš premeškať, tak nezabudni hodiť odber, prípadne hodiť videjku like, aby bol YouTube algoritmus aspoň trošičku spokojný. To by bolo asi všetko. Ja dúfam, že sa ti videjko páčilo a že Undertale či Deltarune dá šancu a my sa uvidíme pri ďalšom videjku. Čauky mňauky.